Pravda, ktorú ti nikto nepovie. Prečo ťa sklamú tí, ktorým najviac veríš? Nikdy nikoho neobviňuj. Dobrí ľudia ti dajú šťastie. Zlí ti dajú skúsenosti. Tí najhorší ťa donútia padnúť na kolená. A tí najlepší ti dajú spomienky, ktoré ti nikto nevezme. Najväčšie rany nám často zasadia tí, ktorým sme slepo dôverovali. A pritom nás podržia tí, od ktorých by sme to nikdy nečakali. Niektorí nás obvinia z vecí, ktoré sme nikdy neurobili. Iní prehliadnú naše chyby a vidia len úsmev, ktorý ich klame rovnako ako nás samých. Najbolestivejšie, keď tí, ktorým sme dali celé srdce, odídu v momente, keď ich najviac potrebujeme. A najväčšia irónia, niektorí zostanú, aj keď ich prosíme, aby odišli. Svet je krutý, ľudia sú falošní. Ale ak sa naučíš, koho ruku si len potriasť a koho nikdy nepustiť, vyhral si. Taký je život. Držať a vedieť pustiť. A ešte jedna vec, len tí, ktorí ťa naozaj milujú, ťa počujú aj v tichu. A to boli najviac. Ak s tým súhlasíš, napíš do komentára a klikni na sledovanie. Alebo si ži ďalej v ilúzii, že na tom nezáleží. Nech ťa Boh žehná. Alebo karma, to už je na tebe.